No, takže zajtra to bude 2 týždne, odkedy sme sem prišli. A toto je naše ďalšie videjko pre vás. Áno. A chceme vám tu vlastne zrekapitulovať, čo sa stalo za ten čas, čo sme v krásnom Billings. No takže pred 2 týždňami, vlastne hneď druhý deň, čo sme tu boli, sme stretli takého strašne milého človeka, ktorý sa volá, že Noman. Je z Bangladešu. Hej, a pozval nás len tak, akože z ničoho nič, že poďte s nami na jazero. Oh wow, that's nice. Yeah. I get to see you, right? Na Lake Elmo. No to je vlastne, že Montana je strašne taká suchá oblasť a oni sa strašne tak vytešujú z toho, že wow, máme tu jedno jazero v Billings. Hej, vyzerá to inak jak Draždiak. Trochu lepšie, ale jak Draždiak. Hej, ale úplne, že sa tešia z toho viac, ako my z Draždiaku. Hej, no a išli sme tam vlastne s takými Číňanmi. Teraz sa pravdepodobne pozeráte na footage z toho lejku. Potom sme tam išli ešte s takou jednou host family. Vlastne... A ešte s Ahmedom. No. Ahmed je náš kamarát zo Saudskej Arábie. Áno. A to je strašne zlatý človek. Je strašne zlatý človek. No a tam sa pobudli nejaký čas, ja som sa spálila ako vždycky. A to je všetko. Actually, I don't think it's that cold. Na druhý deň sme potom išli do Rimrock Mall, čo je jediné obchodné centrum, čo tu majú. A je strašné, nič tam nie je. A proste tie obchody... Sú jak New Yorker. Sú jak New Yorker, každý jeden je ako New Yorker. Dobre, ďalší deň sa nám začala International Student Orientation. A vtedy sme stretli niekoľko zaujímavých ľudí. Hey. Napríklad jedného takého starčeka z Japonska. On má 65 rokov. Áno, volá sa Keisuke a prišiel som študovať... Myslím, že angličtinu. Angličtinu. Alebo anglickú literatúru, alebo niečo také, že hey. Anglickú jazyčku. Potom sme stretli aj Erika, on je z Austrálie a dostal sa sem na tenisové štipendium. A je Filipínec. Je Filipínec a žil v Dubaji, takže je to veľmi zamotané. A vôbec nehovorí austrálsky, tak sme sklamané. Áno, sme dosť sklamané, no. Ale nevadí, je tu ešte jeden Austrálec a s ním sa potom spriatelíme, aby sme sa naučili austrálsky prízvuk. No a v ten večer sme išli do takého, do takej podľa mňa úplne, že supernej reštaurácie. Čo nebola reštaurácia, ale nejaká piváreň, alebo čo, jak sa to volá? Aha, piváreň. Pivovar? Pivo... No pivovar určite nie. No dobre, možno to bol pivovar. Hej, a proste volá sa to, prečítaj. Uberbru. A tam mi to jedlo veľmi chutilo. Mm-hmm. A to bolo také, že oni tam vlastne robia svoje vlastné pivo, ale my ho tu nemôžeme piť. Mm-hmm. No. Takže sme ho ani neochutnali. A ešte ale... s nami išli aj Číňania, ale Číňania sa rozhodli ísť do Shanghai Village, takže sme sa tedy rozdelili. A my sme išli s Nemcami. My sme išli s Nemcami do Uberbru. No. A z Greky. Áno. Na ďalší deň nás... čakal kompas testing a to bolo vlastne testovanie z angličtiny, writing a reading a z matematiky. Čo nedopadlo až tak dobre. Pani Čelka Kaščáková, pozdravujem vás, 45 bodov zo 100 som mala z matematiky. A ja 58, takže No ano. Takže sme úplne zo seba sklamané. Ale nie z angličtiny. A z angličtiny. Tá dopadla vynikajúco. Hej, tam Simonka mala 99 z writingu. 99 zo 100, no. A potom sme nič zaujímavé nerobili vlastne, zase sme išli do toho Rimrock Mall vrátiť nejaké oblečenie, čo sme kúpili a prvýkrát sme išli do tohto, do tejto posilovne na našom kempuse a z toho vám teraz ukážeme footage. Ďalšie vec, čo sme chceli povedať, my sme teraz totiž to vyšli práve z gymu. Takže ja mám pre Dajanku cheerleaderský copík, špeciálny. Taký paradnícky, ja som mala, ale dneska mám Hermionine vlasy za mladá, takže smola, no. Vyzeralo to moc dobre. Na ďalší deň sme mali nejaké semináre ohľadne proste bývania v USA, bývania na tejto škole. Bolo to veľmi nudné a tie konferenčné miestnosti sú úplne ľadové, strašne takže... Strašne tam bola klíma a viem, že som nakreslila strašne veľa obrázkov. Tak, no a hovorili nám tam veci typu, ako nespáchať zločin v USA a takéto veci. Potom po obede sme išli do kina na Despicable Me
dvojku, čo bolo také odveci, ale hlavne na to, prišli sme na takú super vec, čo nie je úplne super, že už nikdy nebudeme nadávať na slovenské kina. Na ďalší deň sme sa vlastne mali zaregistrovať na hodiny, ktoré chceme mať, čo bolo úplne, že náročné, úplne lebo tu je strašne, strašne veľký výber proste tých rôznych predmetov, čo si môžeme vybrať, takže a my trvalo hodiny, hodiny. My sme nakoniec zistili, že ako keby nemáme moc obmedzenie, že môžeme si vybrať úplne hocičo. A to je vlastne horšie, keby nám povedali, že vyberte si z tohto, lebo potom, no proste bolo to strašne ťažké si vybrať, že čo tak chceme. Hej. A potom po obede sme strávili hľadaním bicyklov, nejakých second-handových, lebo sme sa tu strašne chceli voziť po meste, ale doteraz sme žiadne nezohnali. Art therapy and all women over there, they are so... Yeah, like what? Like, oh my gosh? Yeah, like, oh my gosh. Like, they need to be in therapy with themselves. Potom na ďalší deň sme už konečne uzavreli tie naše predmety a vôbec čo si si zvolila? No ja mám, si vždy zapamätám prvé, že swimming a rock climbing a ešte potom mám, že art fundamentals, čo je také, že úvod do umenia, potom tam mám, že históriu, college algebra a ešte máme takú blbosť, že že arts and sciences, čo je taká povinná vec pre všetkých international students. A ja mám ešte, že online kurz svetovej cinematografie, čo ako keby, ak to dobre chápem, tak to je také, že pozerám filmy a píšem na to recenzie proste. Ale takže svetové, nielen európske. Tak. Ja som si vybrala filozofiu, predmet, ktorý sa volá Philosophies of Life, antropológiu, to sa volá Culture and Society, religion, to sa volá The Religious Quest, a ešte Pilates. Hej. No. Potom sme, alebo teda ja som upiekla banana bread ten deň. A my sme ho spravili vlastne pre takú Melody, lebo to je taká Američanka, ktorá, ona vlastne vôbec nemusí, ale ona sa o nás tak strašne stará. Hej. O všetkých tých medzinárodných a ona bola vlastne tá, čo nás viezla celé po obede po všetkých second-handoch a proste tam s nami skúšala tie bicykle a proste úplne... Hej. Tak sme tak, že ďakujeme Melody. Ale... Hej. No a úplne po podvečer sme potom išli na také, že car parade, čo bola vlastne taká, neviem, proste ukazovali sa tam staré autá. A ale také... No niektoré boli fajn, ale mňa to po chvíle omrzelo, akože mňa také veci vôbec nezaujímajú, takže sme odišli potom. Hej, a išli sme sa vlámať do Crown Plaza, lebo Simonka má strašne sen natočiť Billings z hora. Hej. A Crown Plaza je tu asi jediné niečo vyššie ako tri poschodia. Hej. Ale a proste úplne sme tam, to bol taký rebelský pocit. To bol Mission Impossible, ale aj tak sme neurobili žiadne dobré fotky, takže... My sme vlastne neurobili žiadne fotky. Vlastne my zase ani nedostali k oknu. No dobre, to je úplný fail bola tá Mission Impossible, to je jedno. Dobre, potom ďalší deň sme strávili dosť veľa času tým, že sme si objednávali knihy na tie naše predmety, ktoré sú mimochodom super, mega, extra drahé. Také, že koľko stala tvoja učebnica? Moja matika stala $140. A... Aha, pred dvoma dňami to bolo, sme išli kempovať, čo nebolo vlastne vôbec kempovanie, pretože sme spali na... No my dve sme spali v karavane spali a ostatní na záhrade v stanoch. No to bolo vlastne u tej Melody. Hej. A boli tam všetci takí naši kamaráti. Takí, ano. Teda tí medzinárodní, ktorých máme tak radi. Áno. A to je všetko. No a dneska sa nedialo nič zaujímavé. Práve sme si nabatikovali trička. Áno. Až teraz je vlastne také barbecue, takže všetci tu sedia na travičke a chillujú. No ináč, my to všetko máme na papieriku napísané, aby ste vedeli. Áno. A aby sme si to ešte spomenuli. Lebo inak. Čo ho nemocne?